výborný zápas pre divákov, ktorí ale nemohli vidieť. Milí fanúšikovia, rád by som vás pozval na dnešné druhé stretnutie nášho domáceho zápasu v Hrnfuj. Čau Braňo, chcel by som ti pogratulovať k 400 zápasom. Kde? V NHL som chcel povedať. To už je zlé. Už som červený, hej? Že už som červený? Nie. OK, dobre, čo mám povedať? OK. Tak, môžem? Mám to robiť rozhovor, povedz mi. Myslím, že ako sa hovorí, že niekedy tá... Jak vám robí rozhovor? Zápas Ne, ešte raz. Zaostri na mňa. No. Určite... Môžem? Dobre, poď. Nepočkaj, dopovedám. Ešte raz opakujem, dáskujem si, že dnes sme im ukázali... inak. Držeme na dnešný výkon už zápasu. Raz, dva, tri. Skúšam, Mike, no. Patrici, ty sa nemôžeš smiať. Lebo ja sa povedal, že ja sa smiať. No, tak by sme ten zápas mohli kľudne vyhrať. Nikivo! Nevádi, to bude dobre počuť. Ku sezóne. Či, počka, ale to ide na rolbe. Ako to tam je. Či točíme aj tak? Dlhšie, jak proti Slovánu. Nie, možno. Možno to bolo. Oh, that's an R at the end there. Yeah, none of hell. Oh, yeah. I wasn't sure this one and the other one. Zdravím všetkých fanúšikov. Zdravím všetkých novoveckých fanúšikov. Všetci hráči sa už tešíme na vás. Zdravím fanúšikov, ešte raz, som chcel povedať slovenského hokeja. Zdravím fanúšikov novoveského hokeja, chcel by som vás pozvať na dno. Prvýkrát, Marco Melikerčík. Mne sa nechce. Poďom si sa... Logo? Dá si mikinu, či ne? Dá si mikinu. Toto si nedávaj tak. Ne? Dobre.